Zdravím vás, volám sa Jakub Igas a som fyzioterapeut. V dnešnom videu si povieme niečo o krčnej chrbtici. Keďže pri problémoch s krčnou chrbticou sa často riešia alebo uvoľňujú iba trapezové svaly, pretože tie bývajú skoro vždy stuhnuté, tak som sa rozhodol, že v dnešnom videu vám ukážem trošku iný pohľad na krčnú chrbticu a ukážem, čo hlavne treba riešiť a čo spôsobuje tie problémy a bolesti v krčnej chrbtici. V prvom rade krčná chrbtica je najpohyblivejší segment z celej chrbtice. Preto v nej často bývajú prítomné blokady v stavcoch. Blokadu si predstavte ako keby prilepenie dvoch stavcov o seba, čo spôsobí zamedzenie pohybu prirodzeného, ktorý by mal nastať. Čiže vyzerá to tak, že keď vidíte napríklad v nejakú rotáciu, tak vás to už ďalej nepustí a cítite také stúhnutie v chrbtici. Predstavte si, že tieto segmenty, ktoré držím, tieto stavce sú zablokované, tak vaša krčná chrbtica sa bude hýbať len v, týchto, v tejto oblasti vyššie alebo nižšie. V praxi to často vyzerá tak, že klienti, ktorí majú tieto blokády alebo stuhnutú krčnú chrbticu v niektorých segmentoch, Takže krčná chrbtica sa otáča toľko, koľko pustí a potom idete ešte do záklonu, tak aby ste ten rozsah pohybu zväčšili. Čiže umelo sa zväčší ten rozsah pohybu, ale napríklad tá rotácia nie je priamo taká, aká by mala byť, ale je kompenzovaná iným pohybom. Samozrejme, keď dôjde ku takýmto blokadám, dochádza aj ku stúhnutiu svalov krčnej chrbtice. Takže nemôžeme riešiť iba uvoľnenie samotných svalov a hlavne tých trapezov, ale uvoľnenie a rozmobilizovanie týchto segmentov, ktoré sú zablokované. Takéto rozmobilizovanie stavcov krčnej chrbtici vám vykoná buď fyzioterapeut manuálne, čiže jeho rukami, alebo sú na to špecifické cviky ktoré si môžete vyskúšať v odkaze v popise tohto videa. Ďalšími problémami, ktoré vychádzajú z krčnej chrbtice, je trpnutie rúk. To je spôsobené kvôli utlaku niektorých z nervov, ktoré vychádzajú z krčnej chrbtice, pretože z krčnej chrbtice vám nervy vychádzajú a prebiehajú až do rúk. Trpnutie alebo vyžarovanie do ruky môže byť buď v týchto dvoch prstoch, v stredných prstoch, alebo v týchto dvoch prstoch. Je to také najčastejšie špecifické podľa toho, ktorý nerv je zastihnutý a ktorý nerv je dráždený. Ku dráždeniu nervu a vyražaniu bolesti do ruky môže dôjsť ku poškodeniu platničky v krčnej chrbtici, kedy sa poškodí platnička, ako to môžeme vidieť tu, a dochádza ku utlaku nervového koreňa. Nervový koreň vidíme ako tieto žlté špagety vybiehajúce z chrbtice, ktoré samozrejme sú oveľa dlhšie a prebiehajú až do ruk. Ďalším veľmi častým problémom, ktorý býva spôsobený z krčnej chrbtice, sú bolesti hlavy, závraty, točenie sa hlavy, únava, slabosť, ktoré býva veľmi často spôsobené práve kvôli útlakom, arterie alebo tepny, ktorá vedie krv do mozgu. A keď dôjde ku stuhnutiu týchto záhlavných svalov a pritlačeniu týchto tepien, tak dochádza ku zníženiu prítoku krvi do mozgu a to spôsobuje tieto problémy. Taktiež to môže spôsobiť blokáda v prvých krčných stavcoch, čiže prvý a druhý krčný stavec, kedy môže dojsť ku takej decentrácii a taktiež útlaku týchto arterií. Pokiaľ sa na to pozrieme zblízka, tak tu vidíme červenú arteriu, na ktorú keď vznikne útlak, tak spôsobuje presne tieto problémy, ktoré som spomenul. Najčastejšie, keď ma klienti oslovia s problémami s krčnou chrbticou, tak bývajú všetky tri tieto problémy naraz. Čiže vyražanie bolesti do ruky, stuhnutá a bolavá krčná chrbtica a taktiež prítomné bolesti hlavy. V tomto prípade musíme riešiť rozmobilizovanie a uvoľnenie krčnej chrbtice, uvoľnenie svalstva, uvoľnenie hrudnej chrbtice, čo je veľmi dôležité, pretože krčná chrbtica nadvezuje na hrudnú chrbticu a pokiaľ hrudná chrbtica nie je v poriadku, je tuhá, lopatkové svalstvo taktiež nepracuje tak, ako by malo, tak krčná chrbtica je oveľa viacej preťažovaná. Čiže keď poriešime uvoľnenie hrudnej chrbtice a krčnej chrbtice, tak prejdeme ku posilneniu svalov, hlavne hlbokých flexorov krčnej chrbtice, ktoré sú ako stabilizátory a bývajú skoro vždy oslabené. Pri rehabilitácii krčnej chrbtice sa skoro nikdy nerieši práve sila týchto svalov, čo je veľký problém. Pretože tieto svaly, pokiaľ sú slabé, dochádza ku zníženej stabilite v krčnej chrbtici, čo spôsobuje taktiež veľké problémy. Takže to je z dnešného videa na krčnú chrbticu všetko. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like a zdieľajte ho. Pokiaľ vás trápia tieto problémy s krčnou chrbticou, kliknite na odkaz v popise videa, zadajte e-mail a vyskúšajte si cviky na odblokovanie krčnej chrbtice zdarma. Ak sa vám video páčilo, dajte like a zdieľajte ho a do komentára označte niekoho, komu by toto video naozaj pomohlo.